ťažké úrazy alebo aj nejaké zranenia sa nemusia stať len v nejakých väčších výškach, ale paradoxne niektoré úrazy sa nám stávajú v blízkosti už nejakého parkoviska alebo kde ľudia vlastne sa už tak trošku uvoľnia a možno, že sú v takej aj menej pozornosti, sú uvoľnení, šťastní z toho výstupu a aj drobné nejaké zakopnutie alebo nepozornosť môže viesť k zraneniu a ten deň vlastne sa už začne zase vyvíjať trošku iným smerom. Treba byť veľmi obozretný už aj pri konci tej túry. Samozrejme, tí turisti sú trošku už unavenejší, aj sa im troška po tom celom dni chodí horšie, ale asi fakt dávať si trošku väčší pozor, myslieť na to, že vlastne uvoľním sa až doma na gauči, keď si idem oddychnúť. Začala nám už letná turistická sezóna a my ako Horská záchranná služba a záchranári prajeme všetkým návštevníkom hor, aby si tú túru užili naplno a myslíte na to, že nie je dôležitý výstup samotný, ale bezpečný návrat domov.